úsmev a tá láska, viete, to bolo niečo tak krásne. A ja som si myslel, že preto ma tam Pán Ježiš doviedol, lebo ja im mám niečo tam povedať. A som zvyknutý stáť aj v maličkých zhromaždeniach, ale takisto aj, keď je potrebné na štadiónoch, alebo na amfiteátroch, alebo kdekoľvek inde. Takže mňa to nejako neprekvapilo, to veľké množstvo. A tak som si myslel, že niečo mám tým ľuďom povedať, ale viete, ja som si vôbec neuvedomil, že Pán Ježiš je pri mne stál a že by som sa na neho pozrel. Ja, tak by som, už teraz, keby som tú mysel mal, čo teraz mám, určite by som v ňom sa pokochal. Ale proste nebolo mi to dané. On tam pri mne stál a vždycky, pretože vždy, keď idem slúžiť, vždy očakávam na Božie zmocnenie, na zmocnenie Duchom Svätým, tak aj vtedy som sa modlitbou som začal. A tak ako aj dneska som modlitbou začal to na tomto mieste, tak všade inde vždycky modlitbou začínam svoju službu, lebo čakám na Pána, na jeho zmocnenie. A tak som zodvihol svoje ruky tam k modlitbe a začal som sa modliť. A povedal som len toľko: drahý nebeský Otče, ďakujem ti za Pána Ježiša Krista. A jak som toto povedal, chcel som ďalej chváliť Pána a môj jazyk sa zmenil a začal som hovoriť nebeskou rečou. Nehovorím, že som hovoril v jazykoch, ale hovorím, že som hovoril v nebeskou rečou. Lebo som vnímal, že tou istou rečou potom všetci tí ostatní tam hovorili. To bola nebeská reč. Bolo to niečo tak krásne a ja som sa modlil a chválil som Pána. Chcel som sa vrátiť do svojej rodnej reči a chcel som proste zrozumiteľné veci hovoriť, ale to nebolo možné. Tá Božia prítomnosť, tá Božia moc prítomná, tá ma unášala tej radosti, v tom pokoji, v tej Božej prítomnosti. To sa vám nedá vyrozprávať, moji drahí, že aké nádherné to bolo v tej Božej prítomnosti tam a že celé to údolie, mnohí tí 1000 ľudia naraz vôbec už odo mňa nič nečakali, ale spolu sa spojili so mnou v modlitbe a naraz som počul, že celá dolina hučí modlitbou ako hučiace vody, ako keby vodopády alebo vody hučali. Celá tá dolina. Ale viete, čo som si všimol? Nádherná disciplína bola tam. Tam nebolo jeden hlas počuť viac, tam nekričal jeden človek hlasnejšie ako druhý, ale v tej úcte, v tej láske k Pánovi, to bola taká jednota, taká dokonalá jednota a chvála. Keď som videl, že všetci sa modlia a že všetci chvália Pána a že nikto vlastne odo mňa nič nečaká, tak už som sa ani nesnažil vlastne končiť tú modlitbu, lebo som bol unášaný v tej nebeskej reči, unášaný a chválil som Pána Ježiša. A čo ma veľmi prekvapilo, bolo to, že naraz počujem, že ten húkot, ako húkot mnohých vôd, naraz sa začína meniť svoju intenzitu, začína meniť svoju melódiu a jednoducho sa premieňa tá modlitba chvály a oslavy baránka, vlastne sa začala premieňať spontánne, úplne spontánne sa začala premieňať na pieseň. A potom už sme chválili, všetci sme tam chválili, oslavovali sme Pána a to bola tak nádherná vec. Viete, ja som veľa nádherných vecí v živote prežil. A som človek, ktorý viem cítiť, viem plakať s plačúcimi, radovať sa s radujúcimi. Nie som suchý konár. To znamená, že mám v sebe cit a veľa pekných vecí som zažil už na tomto svete. Ale chcem vám povedať, že to, čo som tam zažil, tú blaženosť, už teraz viem, prečo písmo nehovorí o šťastí, ale hovorí o blaženstve. Lebo to nie je šťastný, to nie je šťastný stav, to je blažený stav, to je
niečo tak nádherné, že to neviete si ani ten cit vylúdiť vo svojom srdci, keby ste boli tu na tejto zemi najblaženejší, tak to, čo tam sa prežíva, tak to sa nedá dosiahnuť. To len tá prítomnosť Božia, len tá sláva Božia to robí všetko. A bolo to vrchol, spieval som tú pieseň a naraz ten, kto pri mne stále hovorí, a teraz sa spieva pieseň Baránkova. Bolo to veľmi zvláštne, že spontánne z modlitie prechádzalo do tej oslavy Baránkovej a mohli sme tam oslavovať Pána a spievať tú pieseň Baránkovú. Vrchol blaženosti. A predstavte si naraz v tomto nádhernom, blaženom stave, naraz ako keby som padol do postele. Bum! Až som sa tak strhol. Pozerám sa okolo seba, počujem pípať prístroje, počujem stonať pacientov, vidím, že kde sa nachádzam a začal som plakať. Páne Ježišu, prečo si ma vrátil späť? Tam tak dobre bolo. To bolo niečo tak nádherné. Nikdy som nič tak krásne, tak nádherné, nikdy som nič také nezažil. Páne, chcem ísť späť. A postavil sa pri mne Pán Ježiš a hovorí, očistil som ťa a uzdravil som ťa. Tieto dve slová mi povedal a od tej chvíli, moji drahí, ja som stále chcel ísť späť. Keď som len chvíľočku mal voľnú a myslel som na to, že proste čo bolo, ako bolo, stále som bol späť, stále som išiel do tej doliny, stále som chcel vidieť tie nádherné, tie sveté tváre svojich bratov a sestier. Chcel som znovu si to sprítomniť, ale jednoducho nevedel som si spomenúť ani na jedno slovo. Chcel som si aspoň z tej melódii nádhernej Baránkovej piesni aspoň nejakú strofu, alebo nejakú notu, alebo volačo. Bratia a sestry, je to nemožné. Nebolo možné ani jedno písmenko, ani jednu jotu, nebolo možné odtiaľ doniesť dole. Potom, keď som mu neskôr už vydával o tom svedectvo v zbore u nás, tak mi brat hovorí, bratčanko, nepoznáš písmo? Tam je v Zjavení napísané, že tú Baránkovú pieseň sa ľudia na zemi nevedia naučiť. Že to je nemožné. A vtedy som pochopil, že skutočne, a dnes už si nad tým nelámem hlavu, lebo viem, že to je taký stav blaženosti, taký stav Božej prítomnosti, ktorá je úplne iná dimenzia, úplne iné ponímanie toho duchovného sveta ako tu. A nevedel som si ani jednu notu odtiaľ doniesť, ani jedno jediné slovíčko, ktoré by som si bol zachoval. Len tú radosť a ten pokoj v duši. To som si doniesol odtiaľ. Ráno prišiel doktor sa pozrieť na mňa a vidí, že mi žiari tvár, slzy mi tečú a žiari mi tvár. On sa tak preľakol, on si myslel, že mi vymontovali nejaké kolieska tam, viete, v hlave. Tak ma začal skúšať, že či mi to ide, že či viem, koľko je 2 a 2 a tak. A naraz hovorí, no ale však všetko funguje. A on nechápal, že moja tvár žiari, viete, dnes rozumiem, že čo to je, keď Mojžiš bol v Božej prítomnosti. Že jeho tvár žiarila, tak svietila jeho tvár, že ľudia nemohli sa dívať mu do tvári. A ja som videl, že taký bol ten môj lekár preľaknutý z toho, že mi svieti, žiari mi tvár, že on si myslel, že mi proste niečo nenormálne sa stalo v mojej hlave a dostal strach. Ale on prišiel aj druhý deň, aj na druhý deň mi žiarila tvár, lebo ja som stále vchádzal do tej Božej prítomnosti. Mňa vôbec nezaujímalo to, že ja mám rozkrájanú hlavu, že tu mám dieru ako pol dlane, alebo 3/4 dlane, takú veľkú dieru mám tu na hlave. Mám tam umelú hmotu. Ináč to nie je žiaden problém, len to, že keď si poklopem, tak mi duní. Takže to je jediný problém, ktorý s tým mám.
Ale tento doktor chodil a skúšal ma a nemohol pochopiť, že čo sa so mnou stalo. Kolo mňa plakali pacienti, stonali, jajkali, sťažovali sa a ja stále usmiatý a blažený, viete. A tak prišiel